vlastne ideme natáčať špeciál, ktorý máme prichystaný a verím, že to bude pecka. Počasie nie je nejaké pekné, ale tak ideme na to, dúfam, že to všetko bude tak, ako má byť. Ja sa vám potom ozvem, keď budem pri tom, čo ideme. Takže čaute ľudkovia, no my sme v Starosvogovci a akurát ideme hore ku hrebienku natáčať to video a akurát prechádza okolo nás. Čo to je? Lanovka. Lanovka? Ja som zabudol celý čas tu rozprával o lanovke, že sme mohli, som sa rád, aby bol, ale kto chce platiť za lanovku 6 € či kilo. To sú nedá šanci na to Slovensku. Ja už nevládzem normálne. Som v ríci s dýchom a o chvíľku zomrem. Ale ako môžete vidieť, Tomáš si ide, papka si svoj protein cake za 1,69 €, hej? Protein cake, bohača taký tu asi, za 2 € pomaly. Môžem oddrbať, som si kúpil radšej 3 bit. Za 1,10 €, 2. Som lepší. Potom keď vybereš, ti to poviem. Takže ľudkovia, ja som ozvem počas cesty, keď napríklad dojdeme už ku hrebienku. Takže ľudkovia, my už sme pri hrebienku a teraz akurát ideme s Tomášom na Bilikovú chatu a pokúšame sa natočiť už pomaly ten špeciál. A Tomáš tu zatiaľ položil mobil a natáčame. Vidíte sa, chudák Tomáš tam mrzne. Povedz niečo Tomáš k tomu. Zima mi. Zima ti je? A jak sa máš? Zle. Prečo sa máš zle? Lebo nám nevyšlo počasie. To nevadí. Buď rád, že som hlavne prišiel. To je tvoj špeciál, nie môj. Proste, ej do ríti si snehom. No ideš, jede mašinka. Tak sa dosmeješ, keď sa zjebem. Nezjebala sa. Počkaj, ho sa ja zdrbem. Kokos. Vidíť. Tak ten nevidie, no ideš. tak tu ma popneš a som vidíte som naspäť. Kráčam prázdnou ulicou. Škoda, že tu je milión ľudí. Marujem, Mária ma ochraňuje, ja sa nebojím. Drnem za podľu ochrany plán. Ona tu do ruku a ja si na obránku. Mária je ma to najďačou. Ja som sa na také dal.
Ľudkovia, táto cesta je nebezpečná. Sa tu asi rozkope, vieš, štanclom. Ešte, že by zrobil tú cestu. Pohača. Sa bojím. Toto nedopadne dobre. Tomáš si tam kráča, jak šéf. Pohača, musím pozerať pod nohy, nemôžem pozerať do obrazovky. Wow. Vyskúšame dať to? Nie, žiadny challenge. Neodstopne. Žiadny challenge. Čakaj. A teraz, jak ja prejdem? Zima. Dal som to. No iď. Fuj, a hej, tu je cesta, ty kokos, kde je cesta? Išli tu ľudia. No iď. Mal som brať snowboard. Nemal si brať nič. Joj! Bohača. Tutaj nohami funguje to. Hej, dobre. Čakáme nohami. New challenge. Tovačky. Však to nejde. To je, jak si mal pokrútené nohy. Ja sa páčim. Ľudkovia, a tu už ideme z hrebienku dole, hej? Počúvajte, je to hardcore. Prečo sme išli touto cestou, Tomáš? To nebolo také nudné. A to nebolo také nudné, no. Ono to nebolo ani nudné, ja som sa 3-krát už vydrbal. Toto som sa nás vydrbal a my akurát už ideme z hrebienka dole a mohli by sme ísť na tú cestu tadiaľ. Je tam cesta. Ja neviem, ale keď tak tam pozrieš. To nie je udúpané. Na čo? Poďme. To nie je udúpané, ty debil. Nezdíva. Daj, ty budem chorý. Však 2 roky si nebol doktorky. Ja to tu nemusím porušiť. Tu inou cestou nemôžeme ísť tancel. Ali, Ideš. tam je snežný skúter. Ja sa bojím. Nie. Strom krásny. O! Zvihni ma. Ja si ťa odfotím. Pozrite, nie som. Mám tu zostať? Počkaj. Daj mi kameru. Ďakujem. Super sníh. Viete ľudia, ísť statier cez takýto tak ja si sa im to poďak. Ja sa o ňom bojím aj. Počúvaj, my musíme ísť na tú cestu. Nemusíme. Ja sa bojím. Kúkaj, tu už je pohode. Pohode ľudia, to nechcete byť s nami. A tu v Kapatiku som, bo sme natočali video. Ako ten špeciál za 1500. Wow. Zomrem. Dobre, ľudkovia. Ja sa vám zozvem, keď už budeme s Tomášom v aute, sa bojím o kameru, lebo už sa tu šmíka. Takže ľudkovia, my sme teraz s Tomášom, kde to sme v Lomnici? Sme v Lomnici pri starej lanovke, ktorá išla... Kajsals. Na Lomničak. Na Lomničak išla a ideme sa pozrieť tam dovnútra a urobím vám nejaké zábery z tohto. Tak poďme na to. Tak tu sa asi predávali lístky.
Kámo, ale to smrdí. Fuj. Podľa mňa by sme mali ísť to preč. Čo si tam našiel? Lanovku na lomníčak tak. Wow. Poďme radšej to preč. Ľudkovia, počúvajte. Ideme na jednu misiu. Verím, baba sa nahráva, dvojka, hej, sa nahráva v kežmarku a my sa ideme nejak dostať tam. Budem sa pokúsiť urobiť nejaké zábery, takže držte tam palce, že by nás neokradli a že by nás v tých zlači nezobrali také. Ideme na to.